populárnym singlom Losing My Religion. No a v tejto chvíli čas a priestor pre ďalší telefonát. Zdravíme, hi. Ja počúvam 25. Mareka máme na linke, Marek je z Trenčína, je to náš skalný a Marek je milovníkom leta, pretože pracuje aj v 40 stupňových teplotách, je to tak? No, to je svätá pravda, milovníkom leta som, ale nie v robote. Koľko si mal najviac stupňov v kabíne tvojho autobusu? Julko, tam už teplomer prestáva ukazovať. On už nad nejakých 43 mi tuším neukazoval, takže ťažko povedať, koľko tam je. To znamená, že keď ti ľudia ráno nastupujú do autobusu, máš prehľad zhruba, kto stihol sprchovať, kto sa veľmi ponáhľal. Tak to áno, to áno, slečný pekne navoňané, to poteší a ráno sa to ešte všetko dá horšie, to už potom o tej 8. Keď to začne piecť cez tie sklá, jak cez lupu, alebo taký bezdomovec, ten vie tiež potešiť v lete, ten autobus už nevietráš. Povedz mi, akú máš ty najkrajšiu letnú spomienku? Dám spomienku z môjho prvého leta v autobuse, je to 10 rokov dozadu. Vtedy v Trenčine ešte fungovala aj mestská plaváreň a prišla strašne veľká prietrž mračien. V tej búrke išli všetci na zastávku, ale keď som otvoril predné dvere, začali mi nastupovať tie dievčatá, ktoré boli do nitky mokré a ja som volil nič mokré tričko, tak som prestával počítať, koľko je 2 a 2, ktorý lístok, ktoré tlačítko stlačiť. Tak keď dáš rád aj polovičný, aj keď už by si celý zaslúžila, nie? Tak celý, áno, celý by som jej dal, ale tak dám aj polovičný, prižmúrim oko. A aké bude tvoje tohtoročné leto? Chystáš sa niekam za hranice Trenčína, respektíve za hranice kabiny tvojej karosy? Za týždeň ma čaká 40, takže všetky ušetrené eurka pôjdu asi na oslavu a nejako ďaleko sa nechystám, nejaká turistika túto poblízku, ale nič, žiadne more, nič takého. Ale tak určite nebudem v autobuse už ako každé leto, každý deň sedieť. To už som na to trošku starší. Dnes hráme v 25 letné piesne, aká je tá tvoja? Tak tá moja bude taký typický letný hit Rigueira, Vamos a la playa. Tak všetky pekné dievčatá, ktoré sa na nás usmievajú teraz, ruky hore, gaťky dolu, ideme na to. Marek, super, nesklamal si ako obyčajne. Rigueira pre teba, servus. Ja som ťa počul, ďakujem, ahoj.
agua fluorescente. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh. Na Expresse dnes aj talianske duo Rigera, ktoré však spievalo po španielsky v hite Vamos a la playa, ktorý sme si my spievali ako Jano Salam Krája. Ako študenti nás pozývali na pláž v roku 83.